Dnes je naozaj veľký deň, pretože dnes mám prvú moderovačku v tomto roku. A napriek tomu, že by som mala byť úplne v kúde, tak varím obed. Môj priateľ príde domov z operácie kolena, ktorá bola dosť nepríjemná, takže mu chcem pripraviť fantastické jedlo. Pôjdem za Borisom Vordáčom, nech ma dá dokopy. A o jednej mám generálku, takže buďte pri tom. Je 10:11, mala by som si pohnúť. Ono by to bolo úplne geniálne, keby iba lúskem prstom a už som u Borisa. Skúsim druhou. Ja som tu! Som taká rada, že som opäť tu. To znamená, že sa niečo deje v môjom živote. Ty si toto dokázal. Ja som to nedokázal, to ukázala to príroda. Ináč bola moja prvá moderovačka v tomto roku a musím vám povedať, že nový zážitok moderovať event, ktorý je a zároveň nie je. To je veľmi, veľmi to bolo zaujímavé. Mega, úžasná práca. Váhe. Čaute. Tancuješ. Práca. To nie je ten váhe. Ja ešte nemám voľno. No teraz pozor, lebo to je na kamere. Dobre, nebuď sa. Tak už toto máme nacvičené. Absolútne som to zaslúžila, že som vchádzala dverami spolujazdca. Inak bol to dosť divný pocit, bolo to trošku náročnejšie ako moderovať pred živým publikom, pretože som si to živé publiku musela iba vytvoriť v hlave. Čo je akože celkom v pohode, lebo ja si v hlave oživujem dosť často rôzne postavy. No a keďže mám po moderovačke, tak idem domov si do ticha. Za sprievodného spevu Evy Martausovej som práve dorazila do Markízy. Idem do Telerána. Za sprievodného spevu Evy Martausovej... Za sprievodného spevu Martausova je čo? 1 minute 37 seconds later. Ema Martausova? Later in the void. Sima! Za sprievodného spevu Simi Martausovej som...
Za sprievodného spevu Simi Martausovej som dorazila práve do Markízy a idem do Tolerána. Viete, čo ma dostalo do Tolerána? Môj HPV vírus. Znie to divne, ale to, že som sa z neho vyliečila a to, že vlastne sa snažím na svojom Instagrame vás všetkých zasvetiť do tohto problému, tak im to prišlo natoľko dôležité a natoľko zaujímavé, že idem dnes o tom rozprávať. So extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me. Ahoj. Ako sa máš? Tak to sa. Počujem, ja som mala vešťov prípravné na oblečenie. Čo som mala? Ja som mala pásikatý sveter, čierne gate. A mala som mať biele topánky. A ráno, keď som ťa videla, tak som si to musela zrušiť, lebo som skôr, že budeme to oblečenie. Že dve baby tam budú potom, hej? A budú sa hádať? Nie, neboj sa tomu. Ale som rád, že si prišla. Ďakujem. Aspoň v nohaviciach je tam tá čierna. Áno, je tam, máme, pozri sa, zladení sme. Ešte všetci traja do konca. Prejde nám to. Fajn, super, teším sa. Emotions. If we on a rise out of passion, we could share love in the ocean. But if you wanna go insane, either way, baby, we could go all night. We could do it all night. We could go all night. Do we heal? Do we bleed? I'ma follow your lead, but we could go all night. But when we get back, it's like oh my. All bad all day, but the night time. Get that good, good till we act right. So tell me what we on a day, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. Podľa mňa to bolo veľmi fajn. Jediné, čo ma mrzí, ja vám to poviem. Ja som mal strašnú chuť na tie šišky, čo tam mali. Ale ja som sa strašne hanbila opýtať, že či si môžem dať. A tak teda odchádzam na prázdno. Moja mama mi celý život hovorila: kto sa bojí opýtať, ten nedostane šišku. Ja, mohla som sa opýtať. OK, idem do Fresh Marketu a idem si do šiškárne zobrať svoju obľúbenú šišku a zabudnem na tieto šišky, ktoré vyzerali tiež veľmi podobne chutne, ale vlastne na druhej strane fajn, aspoň som nepodvádzala svoje obľúbené šišky s nejakými inými šiškami iba za to, že boli v televízii a že sú známe. Tak. We could go all night. We could go all night.